si v cirkvi pripomíname taký jeden veľký sviatok, ktorý sa volá, že na nebo vstúpenie Pána. Čo myslíte, keď sa tak volá sviatok, že na nebo vstúpenie Pána, tak čo oslavujeme? Čo si pripomíname na sviatok na nebo vstúpenia Pána? Tie staršie. Ty snímaš rieky sveta, príjmi našu. Skrze Ducha Svätého príkazy apoštolom, ktorí z Jeruzalema, ale aby očakávali Otcovo prisľúbenie, o ktorom ste počuli odo mňa, že ja krstím vodou, ale vy budete od niekoľkých. Lebo Pán je najvyšší a hrozný nad celou zemou veľký kráľ. Choďte do celého sveta a hlásajte evanjelium všetkému stvoreniu. Kto uverí a dá sa pokrstiť, bude spasený, ale kto neuverí, bude odsúdený. A tí, čo uveria, budú sprevádzať tieto znamenia. V mojom mene budú vyháňať zlých duchov, budú hovoriť novými jazykmi, hady budú brať do rúk a ak niečo smrtonosné vypijú, neuškodí im. Na chore Pán im pomáhal a ich slová potvrdzoval znameniami, ktoré ich sprevádzali. Ale uvidíme, či si pamätáte to, čo bolo pred chvíľou. Pamätáte si, o čom bolo prvé čítanie, ktoré sme tu teraz pred chvíľou čítali pri svätej omši? To nebolo až tak dávno. Ráno bolo skôr. Pred chvíľou tu naša čítačka. Podobáte na tých starých ľudí, vašich starých otcov a možno ešte praotcov a pradedov, ktorí si pamätajú, čo bolo pred 100 rokmi, ale nepamätajú si, čo bolo dnes? Si tiež pamätáte, čo bolo ráno, ale už čítanie. To dnes povedia z mladí, že choďte a pite. Choďte a, krstite a hlásajte. To tu zaznelo presne tak. Choďte potom, keď na vás vstúpi Duch Svätý, choďte do celého sveta, hlásajte evanjelium, krstite a aj uzdravujte. Tak, hej. A čo je za po pravici Otca a spoločne sa modlíme. Životom svedčili o Tebe. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, žehnaj všetkých biskupov a kňazov, ktorí ohlasujú Tvoje evanjelium a krstia tých, čo uverili. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ježišu Kristu. Modlite sa, bratia. Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože. Skrze nášho znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechu. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Už sme teda všetci spojení a zjednotení, takto spolu sa môžeme modliť tú modlitbu, ktorú máme od Ježiša Krista. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje. písané, aj tu, že by písané.